Toto je dron za 10 eur. No a ešte predtým tu mám niekoľko lacnejších lietajúcich hračiek, tak poďme na to. No a začneme hneď týmto lietadielkom, ktoré si pravdepodobne už veľakrát videl. Možno jedno takéto máš hneď vedľa seba. No a keďže ideme od najlacnejšieho, tak toto ma konkrétne stalo niečo málo cez 1 euro. Bolo tam na výber niekoľko farebných variantov, ja som zobral takto modrú. Ten materiál, tak je to celé mäkké, je to z polystyrénu a keďže to stalo 1 euro, tak to bohužiaľ nemá žiadny elektrický pohon. To teda znamená, že musím z týchto troch kuskov urobiť niečo, čo by sa malo vo vzduchu nejako udržať. Mám to teda postavené, avšak keďže je to lietadlo z toho mäkkého materiálu, tak je to extra krehké. Poďme to otestovať. Mám tuto lietadlo za 1 euro, musel som ho trochu zlepiť, aby prežilo vôbec túto cestu, keďže ten materiál je, ako som už spomenul, veľmi mäkký. Poďme ho ale otestovať a snáď prežije aspoň jeden let. Povedzme, že som si predstavoval, že to bude letieť trochu inak. Pokračujme radšej ďalej. Táto vec je naozaj veľmi zaujímavá a čudujem sa, že to prišlo dokopy v celku, pretože tá krabica bola mierne narušená. Ak sa ale pozrieme na jej obsah, tak tu máme ešte aj takto dve malé vrtuľky, vďaka ktorým to bude asi lietať. Potom klasický kábel, čo je celkom výhoda, že to nie je na baterky. No a tá hlavná časť asi s nejakým motorom. Teraz takto iba musím jednoducho spojiť s tým, že na tie stožiare, ktoré to má z hlavy, musím takto zacvaknúť tieto dve vrtuľky. Je to úplne jednoduché, snáď to bude fungovať. No a konečný výsledok tak vyzerá nejako takto. Táto vecička stála v prepočte nejaké 4 eurá a musím povedať, že v živote som nevidel nič takéto. Má to veľmi zaujímavo rozpoložené tieto vrtule, vďaka ktorým by to malo byť schopné lietať. Princíp tejto lietajúcej hračky je, že ak pod to priložím ruku, tak to vlastne sa od nej vzdiali a pôjde to vyššie. Ak tú ruku dám zase preč, tak by to malo klesnúť. Takže poďme otestovať, či to funguje. Na tohto mimozemšťana som naozaj zvedavý, pretože vôbec neviem, ako to bude fungovať a či to neuletí preč, lebo má toto iba jedno tlačítko a to na zapnutie. Zapol som to, snáď to funguje a keď to pustím, tak skúsim to iba takto úplne, že pomaličky, lebo ja keď pod to dám tú ruku, tak ja cítim ten tlak, ale ono to nefunguje ako by malo, ak to proste pustím. Ono to odletí preč a ja nemám šancu potom dať znova ruku, aby som nejak ovládal tomu ten let. No, myslím, že táto vec úspešný test nezvládla. Pri tomto balíčku budem rád, keď to bude fungovať. Máme tu na tejto krabici rozbitej takto plastový ovládačik a samostatne aj tú helikoptéru. Ak sa na ňu bližšie pozrieme, tak môžeme vidieť, že našťastie je v celku, avšak nechápem toto ovládanie rukou, pretože mám tu k tomu takto špeciálne ovládač a ešte z boku tak boli na výber červená a modrá farba, ja som dostal žltú. Je to každopádne veľmi zaujímavé, opäť tak sa nabíja, nejde na baterky, ale musím povedať, že nepôsobí vôbec lacno, je relatívne ťažká. Ako môžeš vidieť, tak má tu aj niekoľko detailov a dokonca prišla už aj nabitá. V tejto helikoptere tak mám samostatne aj ovládač, avšak na krabici písalo, že funguje na podobnom princípe ako tá hračka pred ňou. To pre mňa nie je úplne ideálne, ak tomuto ovládaniu som ani nedostal žiadny návod, ako to spárovať. Čiže snáď ak to zapnem, tak tá helikoptera sa nebude snažiť odletieť preč a ja budem schopný ju aj týmto ovládať, pretože není tu nič okrem tlačítok, ktoré ani nemajú popísané, čo vlastne robia. S touto helikopterou nemám dobré skúsenosti, keď som ju otváral, no snáď to teraz bude fungovať s ovládačom tak, ako má, keďže na obálke bolo iba, že funguje presne takisto ako tá hračka predtým a ak to tak dopadne, tak budem vážne sklamaný. Tento ovládač tu nemá absolútne žiadny zapínač, ale asi funguje. Jediné, čo nám ostáva zapnúť, je táto helikoptéra. Zapol som ju, no a proste, a keď ju pustím, vidno, že ten ovládač proste s ňou nijako nefunguje, keďže ona proste letá zase sama ako chce. Problém je, že tento ovládač tu má vlastne iba tlačítko na zapnutie a vypnutie a potom hore a dole. Ale tá helikoptera ide proste úplne kde chce. Skúsim ju každopádne zapnúť a uvidíme, čo sa stane. OK. A jak pôjde dole? Okrem toho, že sa to už druhýkrát opäť samo zaplo, tak som zistil, že ten ovládač predsa len funguje, ale asi má dosah tak 2 metre, pretože to vyletelo hore a proste už s tým nedokážeš nič urobiť. Ono proste hore to pôjde, ale dole to nejde. Ja to dokážem udržať vo vzduchu, ale ja to nedokážem proste pristať, lebo tam síce je tlačítko na to, aby som to dal aj nižšie, lenže to funguje len na to, aby som ju dal vyššie. Tak to by sme mali, poďme ďalej.
No a tento balíček prišiel zo všetkých najviac zabalený ešte v takto naozaj elegantnom púzdre, no a jedná sa o dron za 10 eur. Ak sa na to pozrieme, tak ten obsah je tam toho naozaj veľa. Ako prvé vrtuľky, šrubovák a nabíjačka, ak by sa náhodou niečo stalo. Následne tak má dron aj ovládač svoje vlastné miesto. Ovládačík úplne takto jednoduchý, ľahký, má tu aj asi fungujúce anténky. No a ak sa pozrieme na dron, tak opäť je to veľmi známy tvar dronu. Treba mu teda rozložiť všetky 4 krídla, na ktorých má vrtule, aby fungoval. Našťastie všetky 4 fungujú a nič není zlomené, pretože predsa len je to z plastu. No a celý rozložený dron vyzerá nejako takto. Čakal som naozaj všetko, ale to, že to príde v takomto kufríku, ktorý je aj vhodný na jeho prenos, to ma naozaj prekvapilo. Pretože takto zabalené väčšinou chodia iba drony, ktoré sú naozaj drahšie. Tento ovládačik tak je celý z plastu a budem dúfať, že toto je v poriadku. Avšak tento ovládač má jedno super vylepšenie. Predstav si, že normálne takto na Číňania vymysleli stojan takto na mobil. Neviem, koho mobil sa tu do tejto šírky vojde, ale aspoň to tu je. Celkovo ten dron tak je samozrejme úplne celý z plastu, nemôžeš čakať nejaké kvalitné materiály za tak malú sumu, pravdepodobne celé to balenie bolo drahšie ako je hodnota tohto dronu. Dokonca tak má vpredu akože nejaké senzory, možno že aj budú fungovať, aj keď pochybujem o tom, a tá kamera, na to sa naozaj teším, pretože neviem vôbec si predstaviť, ako to bude natáčať, keďže to vyzerá, že to tam má ešte nejakú malú krytku, avšak musím povedať, že tento dron vôbec nevyzerá takto z diaľky, že stál 10 eur. Zadu tak má vlastne miesto, kde normálne takto mám batériu, ktorá sa dá z toho vybrať a dá sa nabíjať. No a následne tak sa iba takto tu vloží. No a dron tak je pripravený lietať. Hore tak už má iba tlačítko, ktorým sa zapne. No a môžeme vidieť, že dron pekne bliká aj hore, aj takto vpredu. No a je pripravený ísť do akcie. Poďme ho otestovať. No a teraz sa konečne dostávame k tej najlepšej veci. No ešte predtým, ak ešte stále pozeráš toto video bez odberu, tak ho daj, pretože 50 000 sa blíži. Mám tu za ten dron a ako som už povedal, proste tá prenosná krabica, ktorá k nemu je fakt super. Mám tu dokonca aj šrubovák a náhradné vrtule, ak by sa dnes niečo pokazilo, keďže to už sa nám párkrát stalo. Mám to spárované a dokonca mi funguje aj kamera, ktorá je relatívne dobrá za tú cenu, takže už nám iba ostáva otestovať tento dron. Zapol som ho a teraz mám tu iba dve tlačítka na vzlietnutie, tak snáď to bude fungovať a nič sa nedieje. OK. Musím povedať, že na začiatku bolo relatívne ťažké zistiť, akú veľkú citlivosť tento dron má, pretože nechcel som ho hneď nejak stratiť alebo rozbiť. Funguje to reálne úplne ako normálny dron, ľavé pačky hore a práve do strán a dopredu. Skúsim ísť možno trošku vyššie, to je naozaj zaujímavé za 10 eur, že to takto skvelo funguje. Mám tu ešte nejaké ďalšie pačky, ale tie nevyzerajú, že vôbec niečo robia. Akože tá odozva je taká horšia, ale stále takto funguje. Dokonca aj dosah papierovo tam písal, že to má okolo 200 metrov. Tomu zase neverím, no skúsim ísť trošku do výšky, uvidíme, čo sa stane. OK, tak toto je dosť dobré. Nastal taký problém, že on tu pristal do trávy, ale ja ho z nejakého dôvodu teraz neviem vypnúť. Ak sa na to pozriem, tak teraz máte kameru iba čisto z dronu. Samozrejme, nie je to nič profi, ale že to vôbec funguje a že tu je, tak to naozaj treba oceniť. Ja tu mám proste iba dva gombiky, hore-dole, zase hore-dole, doprava-doľava, s tým, že ale oni skoro absolútne nefungujú. Jediné, čo funguje, tak sú tieto bočné a aj tie, ako som už spomínal, tak nemajú úplne najlepšiu odozvu. Skúsim ho zapnúť, snáď ešte po tej sekáčke trávy funguje. OK, stále ide naozaj slušne. Dokážem ho aj točiť 360 stupňov, čo je dosť dobre, pretože on má vlastne všetky tie základné funkcie ako normálny dron, ktorý stojí niekoľko stoviek eur. Jediným rozdielom, že tento je celý z plastu a stál ani nie 10. Ja keď sa na to pozriem, na to video, tak on má real-time kameru, čiže ja by som presne vedel vidieť, čo natáčam, avšak není to v tej najlepšej kvalite, takže sa na to úplne nespolieham, lebo by som ho inak proste nemal ani v dozore a to nie je úplne bezpečné. No skúsim ísť ešte trochu znova vyššie, na maximum, čo to dá, uvidíme. OK, tak teraz je možno, že aj tak 50 metrov vo vzduchu, ale začal trochu padať. Skúsim pristávanie a predsa len to zrazu funguje. O môj bože, tak toto je fakt prekvapivé. Musím povedať, že tento dron ma naozaj neskutočne prekvapil a za tú cenu je oveľa lepší.